Je to naozaj pravda, že teda ty vieš ľudí zbaviť strachu? Skús to vysvetliť. Teda ja viem, lebo som to zažila, mám teda osobný zážitok. Strach je veľmi špecifická záležitosť, lebo my ju ako ľudia vnímame ako, že bojím sa samoty, bojím sa nedostatku, bojím sa psa alebo hlbokej vody. Takže strach je o to nebezpečnejší, že si ho uvedomujeme len v tejto forme. Lebo tých fóriem strachu je veľmi veľa. Einstein každému niečo hovorí, kvantová fyzika. A on, ako v každej štandardnej fyzike, a takisto aj v matematike existujú také tie štandardné znamienka, to je plus a minus. To plus definuje to niečo pozitívne, hej, v našom ľudskom vnímaní. A to minus, to niečo negatívne v tom ľudskom vnímaní. Ale stále hovoríme o ľudskom vnímaní. Že my sme súčasť niečoho ohromného, v čom takéto niečo neexistuje. Vo vesmíre neexistuje ľudské vnímanie. Tam existuje len to vesmírne vnímanie. A v tom vesmírnom vnímaní tých toku tých energií, to mínus je ten zápor. A plus je ten klad. A v tom mínuse, v našom tom ľudskom ponímaní je to výsostne len strach. A na tej druhej strane je to láska, to je to plus. To je obrovské rozhranie nejakej veľkej škály, v ktorej sa nachádza niekde nula. A to je tá tzv. Rovnováha. A pokiaľ si to uvedomujeme alebo neuvedomujeme, tak jednoducho v tom vesmíre a celé to všetko okolo nás, takisto aj Zemegula, planéta, alebo akokoľvek to nazveme, Matka Zem, ona je tiež v tom systéme nastavená v rovnováhe, inakšie by nemohla existovať. A takisto musíme byť v našej rovnováhe aj my. A keďže my častokrát chceme, všetci ľudia, a nech si dáme všetci ruku na srdce, chceme šťastie, radosť, pohodu, lásku. To znamená, že chceme to plus. Lenže žijeme to mínus. Máme strach. To je podstata mínusu. To je to najsilnejšie, to je ten základ, to je tá platforma. A my tým pádom staviame to všetko pozitívne na tom všetkom negatívnom. To, čo som objavila ja. Presne. Ja to vysvetlím povedzme z hľadiska výstavby nejakého rodinného domčeka. Predstavme si, že chceme stavať krásny, láskyplný dom, ktorý bude pevný, bude odolný voči všetkým katastrofám, typu vietor, zemetrasenia a tak ďalej, a my ho postavíme na nejakej bažine. Jak tam môže byť stabilný dom? To proste nie je možné. Pokiaľ ho nebudem pilotovať, minimálne pilotovať, tak to proste neurobím. Ale každý človek, ktorý čo len trošku uvažuje týmto spôsobom a vyzná sa do stavbariny, tak práve v tomto sa takémuto podložu chce vyhnúť. Či sú to viaté piesky, alebo štandardné piesky. Opýtajte sa kohokoľvek, jednoducho ako náhle máme niečo, čo nie je stabilné, to nad tým stabilné nie je taktiež. A keďže ten strach... Aj keby to tak vyzeralo. Áno, ono to tak vždy vyzerá. Ono to tak vždy vyzerá, len ten, nechcem nazvať problémom, ale áno, v tomto prípade ten ľudský nazvaný problém, my sa na ňu môžeme pozrieť z akéhokoľvek pohľadu, môžeme sa hrať na čokoľvek, ale vo výsledku sa nám nedarí robiť tie zmeny, ktoré my chceme. Lebo strach nám zabráni ešte aj tomu, aby sme sa toho strachu zbavili. Však to bol presne môj prípad. Hej. Mám strach, že mi bude ten môj strach chýbať. A ono je to úplne prirodzené, len zase z toho ľudského pohľadu my sa častokrát vraciame k prírode a dívame sa na zvieratá, že pojďte sa, my aj zvieratá majú strach. Kto z ľudí bol zviera? A to ja si myslím, že tam je skôr to pud seba záchovy. Že to už neznamená, že nechcem, ako aj ty si ma upozoril na to, nebude znamenať, že ty už sa budeš skočíš pod kamión, alebo už ti bude všetko úplne jedno. To tam funguje. My sme ako ľudia, a preto v tej ľudskom ponímaní ten strach je veľmi špecifický, lebo my sme ľudia doniesli, alebo dotiahli strach do absolútnej dokonalosti. Našim vývojom. Ale my našim vývojom vlastne len stále prehlbujeme a pracujeme na tom hlbokom mínuse. Každému dávam teda do zamyslenia sa nad tým, keď pracujeme na mínuse, čo sa nám raz jedného dňa vráti. Len mínus. Ako neočakávame, že sa nám vráti plus. Lebo to proste tak je. Očakávať môžeme.
Áno, samozrejme. V prírode, nech ideme niekde sa na prechádzku, tak keď si všímame zvieratá, jak sa správajú, tak oni sa vlastne združujú v krdloch, hlavne v tom zimnom období. My robíme čo? My robíme presne opak, my sa rozdeľujeme. Každý sa zatvára v bytoch, každý sa zatvára, ja neviem, vo väčších alebo menších autách. V konečnom dôsledku tie zvieratá sa združujú práve preto, aby mali väčšiu pravdepodobnosť prežitia.